Pripravte sa prebudiť vo vás inžiniera. Dnes sa ponoríme do sveta jedného z najväčších historických mysliteľov, Leonarda da Vinciho. Da Vinci bol skutočný renesančný človek, ktorý neuveriteľne veľa dokázal v umení a vede. Ale vedeli ste, že bol aj geniálny inžinier? Jedným z jeho najpozoruhodnejších vynálezov je samonosný most, majstrovské dielo inžinierstva a jednoduchosti. Tento most nie je len historický predmet, je to dôkaz Da Vinciho schopnosti myslieť mimo krabice. Predstavte si, že staviate most bez klincov, lán alebo lepidla. Znie to nemožne však, ale Da Vinci to vyriešil šikovným prepletením trámov. Dnes vám ukážeme, ako si môžete postaviť vlastnú miniatúrnu verziu tohto majstrovského diela. Samonosný most je fantastickým príkladom Da Vinciho inovatívneho ducha. Navrhol ho tak, aby sa dal rýchlo zostaviť a rozobrať, takže bol ideálny pre vojenské účely alebo núdzové situácie. Krása tohto dizajnu spočíva v jeho jednoduchosti a účinnosti. Most sa dá postaviť z niekoľkých drevených trámov a napriek tomu dokáže udržať veľkú váhu. Genialita tohto dizajnu spočíva v dokonalej súhre váhy a umiestnenia trámov. Každý ďalší trám podopiera ten predchádzajúci, čím sa vytvára stabilná a pevná konštrukcia. Táto konštrukcia je nielen účinná, ale aj neuveriteľne pevná. Prepletené trámy rovnomerne rozkladajú váhu, čím zaisťujú stabilitu mosta aj pod zaťažením. Takto to funguje. Trámy sú položené krížom. Každý trám je umiestnený diagonálne nad predchádzajúcim, čím sa upevňuje ďalší trám. Váha trámov ťahá nadol a dovnútra, čím stabilizuje most. Na stavbu vlastného mosta budete potrebovať 8-12 kusov dreva, napríklad remeselných tyčiniek alebo hmoždiniek a rovnú plochu. Začnite tým, že prvý trám umiestnite vodorovne. Druhý trám položte diagonálne naň. Tretí trám umiestnite diagonálne na druhý trám, ale v opačnom smere. Pokračujte v preplaní a usporiadaní trámov, udržiavajte rovnováhu. Čím viac trámov pridáte, tým stabilnejšia bude konštrukcia a vytvorí sa oblúk. Stavba tohto mosta je nielen poučná, ale aj veľmi zábavná. Je to skvelý spôsob, ako pochopiť základné princípy inžinierstva a fyziky. S každým trámom uvidíte, ako sa konštrukcia stáva stabilnejšou a pevnejšou. Táto praktická aktivita je ideálna pre deti aj dospelých. Jedinečným spôsobom spája s Da Vinciho genialitou. Zaujímavosť, Da Vinci ho navrhol tak, aby sa dal rýchlo zostaviť a rozobrať, takže bol ideálny pre vojenské účely alebo núdzové situácie. Nie je to úžasné? Vyskúšajte to a ohromte svojich priateľov Da Vinciho inžinierskou genialitou. Prajeme vám príjemné stavanie. Rýchlo sa dal zložiť a rozložiť, takže bol ideálny pre vojenské účely alebo núdzové situácie. Nie je to úžasné? Vyskúšajte to a prekvapte svojich priateľov Da Vinciho inžinierskou genialitou. Prajeme vám príjemné stavanie Da Vinciho inžinierskou genialitou. Prajeme vám príjemné stavanie.